Close, you ready? I
deň vám všetkým, milé dámy, milí páni. Príjemný deň, vítajte na slavnostnom koncerte, ktorý, ako viete, bude venovaný 60. akordeónového orchestra našej umeleckej školy. Tešíme sa, že slávnostné okamihy s nami spoločne zdieľajú aj predstavitelia nášho mesta. Veľmi si vážime, že v hľadisku medzi nami sedí aj pán primátor Miloš Meričko, ktorý prevzal zástupu na dnešným koncertom. Srdečne vítajte, pán primátor. Vítame aj poslancov mestského zastupiteľstva a poslancov zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. Tak ako na oslavách osobných narodenín, rovnako aj teraz stretávame sa tu a teraz predovšetkým my, ktorí máme k oslavencovi blízko. Fanúšikovia, obdivovatelia, bývalí členovia orchestra, bývalí žiaci školy, pedagógovia školy, milovníci hudby, príbuzní a priatelia. Priateľstvo, ktoré pretrváva 10 ročia a prekonáva vzdialenosti, dnes potvrdzujú naši milí hostia z družobnej holandskej hudobnej školy vo Fechli. Srdečne vítajte páni Henk a Niels. The friendship that lasts for the 10th and our conference today is confirmed by our dear guest from the Dutch Music School in Fechel. Welcome to us, Mr. Henk and Niels. Čo sa dozvieme z archívov, história školy datuje vznik umeleckého súboru akordeonistov už do roku 1959. Jeho prvým vedúcim bol Jozef Vrábel a po ňom postupne prichádzali na čelo ďalší pedagógovia. Od roku 2005 sa však akordeónové jadro umeleckého telesa rozšírilo o ďalšie hudobné nástroje a tak v súčasnosti už nepôsobí ako akordeónový súbor, ale účinkuje pod názvom akordeónový orchester. Celkom presne, akordeónový orchester Rondo. V súčasnosti pod dirigentským vedením Jany Nemčíkovej, ktorá dirigentskú štafetu prevzala v roku 1991. A teraz nech už znie hudba. Dnes pre vás hrá akordeónový orchester Rondo. Diriguje pani Jana Nemčíková. Thank you.
Reč hudby nepotrebuje tlmočníkov. Hudobné posolstvo preniká rovno do srdca. Lebo hudobná produkcia dokáže vytvoriť nevšedné zážitky a odovzdať silné emócie. Umelecké pôsobenie akordeónového orchestra majú ceste za neustále vyššou kvalitou výrazne ovplyvnili kontakty s holandskými hudobníkmi, predovšetkým akordeonistami z hudobnej školy vo Fechli. Pri zrode dlhodobej spolupráce stáli Henk Tibož a naše pedagogičky sestry Mária a Jana Nemčíkové. V roku 1991 nadviazali obe školy družobné vzťahy a rozvíjali ich do dnešných dní. To je takmer 30 rokov. Hneď v prvých rokoch spolupráce si vymenili návštevy obe akordeónové telesa, náš orchester Rondo a holandský súbor Torkest. Zvuk akordeónového orchestra Rondo dostal patričnú hĺbku a aj vyššiu kvalitu vďaka holandským priateľom, od ktorých naši akordeonisti dostali do daru basový akordeón. Výmeny notového materiálu navzájom obohatili obe umelecké telesa. Koncertné zájazdy holandského akordeónového orchestra Torkest u nás v Humennom dirigoval do roku 2003 za každým Henk Tibož. V nasledujúcom období ho vystriedal jeho syn Neil so svojím orchestrom The Jays. Privítajme teraz oboch otca Henka a syna Nilsa Tibošovcov na javisku, aby sme si vypočuli nasledujúce dve skladby pod ich dirigentským vedením. Let us now welcome both Father Henk and the son of Nils Tibož on stage to her following two songs under their conductor's direction. Buďme svedkami toho, ako hudba dokáže spájať. Oba brehy rôznych jazykov prepojí ako most, rovnaký rytmus a melódia spoločnej skladby. Zároveň spájame dnešný zážitok so spomienkami na rok 1991, kedy zaznela nasledujúca skladba ako prvé spoločné koncertné vystúpenie dvoch spriateľených umeleckých telies. Reč hudby nepotrebuje tlmočníkov, tlmočničku teraz na chvíľu potrebovať budeme. First of all, it's a really big honor for us to be here on the invitation. And the honor gets bigger because we may conduct this really fine orchestra. So that's just what we're going to do. Takže v prvom rade je to pre nás veľká česť byť na tomto podujatí a je to veľká česť dirigovať tento krásny orchester. And we consider ourselves amongst the lucky few who have experienced your culture and your kindness and hospitality, and of course your music and your songs. Sme radi, že sme mohli zažiť vašu krásnu kultúru, vašu pohostinnosť a vašu nádhernú hudbu. And those songs are on many soundtracks of many people's lives in the Netherlands. The next song, two songs, are surely on my soundtrack of life. Can I continue? Tieto skladby, ktoré teda hrajú, sú soundtrackom mnohých ľudských, alebo teda soundtrackom mnohých ľudí v Holandsku, a špeciálne tieto skladby, ktoré teda budú hrať. And the first song is Skotako. Hank brought this song with him when he was here in 1991. I was just a little boy. And the second song is Josa Maria, which I brought with me in 2010, both on my soundtrack of life. Takže prvú skladbu hrali, alebo teda prinesol Nilsov otec Henk ešte v roku 91, a druhá pochádza z roku 2010 v tejto úprave. Thank you.
našim holandským priateľom. Pekne našim holandským priateľom. Ďakujeme pani Diane Francúzovej, našej tlmočníčke. V programe pokračujeme. Nech zase rozpráva hudba, tá, ktorá spája brehy rôznych jazykov mostom vystavaným s tónou a rytmom. Nech zase rozpráva hudba, tá, ktorá nám všetkým bez rozdielu dokáže prenikať priamo do srdca.
Milá dámy a páni, v akordónovom orchestri sa vystriedalo niekoľko generácií žiakov. Prichádzali obdobia plné náročnej práce, ale aj zaslúžené úspechy. Prvé výraznejšie úspechy prišli pod vedením Eleny Gombitovej od roku 1973, dve druhé miesta na krajskej súťaži vtedajších ľudových škôl umenia, účinkovanie na družobných koncertoch v Sanoku a Krosne i v televíznej súťažnej relácii Rozlety. Od roku 1979 už pod vedením Márie Nemčíkovej sa orchester zväčšoval a skvalitňoval. Významným ocenením bola jeho účasť na celoštátnych oslavách 35. výročia vzniku pionierskej organizácie v roku 1984 v Prahe. Počas pôsobenia terajšej dirigentky Jany Nemčíkovej prišli ďalšie ocenenia a úspechy. Spomeniem čestné uznanie na medzinárodnej akordeonovej súťaži v poľskom Sanoku 2000, diplom Národného osvetového centra za úspešné účinkovanie na 20. ročníku Divertimento Musicale v Spiskej Novej Vsi 2001, bronzové pásmo na medzinárodnej súťaži orchestrov chorvátskej Pule 2005. Spomeniem aj od roku 1995 pravidelnú účasť na festivale Humenská hudobná jar, nahraté CD a nahraté DVD. Práve nastala chvíľa, kedy by sme radi na pódiu privítali všetkých bývalých dirigentov, ktorí sa postupne venovali neľahkej práci s kolektívom hráčov. Postupne odovzdávali pre jeho rast svoj tvorivý vklad a postupne vytvárali jeho úspešnú históriu. Poďakovanie patrí bývalým dirigentom, žiaľ v troch prípadoch in memoriam, v poradí, ako si odovzdávali pomyselnú dirigentskú paličku. Kvety a ďakovné listy odovzdá poverený riaditeľ školy pán Srdan Stojlikovič a pán primátor Miloš Meričko. Na čele orchestra postupne stáli pán Jozef Vrábel 1959 až 1962, žiaľ nedokázali sme sa dostať k žiadnym kontaktom. Pán Mikuláš Fecura 1962 až 1967, poďakovanie preberá manželka. Pán Štefan Polovka mladší 1967 až 69, prevezme manželka. Pán Ivan Mihalič 1969 až 70. Imko 1970 až 73 zo zdravotných dôvodov nemôže prevziať ďakovný list, odovzdáme dodatočne. Pani Elena Gombitová 1973 až 79. Pani Mária Nemčíková 1979 až 91. Pani Jana Nemčíková od roku 1991. Prosíme,
všetkých našich bývalých dirigentov, aby ešte zostali na javisku a poprosím teraz o slovo povereného riaditeľa našej školy, pána Srdana Stojlikoviča. Vážení hudobníci, vážení dirigenti, vážený pán primátor a vážení hostia. Aby jeden akordeónový orchester vydržal 60 rokov, je potrebné mnoho síl a veľa práce. Skoro všetci vieme, ako funguje športový klub. Vieme, že za tými športovcami stojí tím logistiky. Avšak pochybujem, že sa mnohí z vás zamýšľali nad tým, ako funguje veľké hudobné teleso. Vybranú skladbu najprv treba upraviť pre dirigenta, potom rozpísať pre hudobníkov. Potom príde to najdôležitejšie, nacvičiť skladbu. Okrem množstva vyučovacích hodín, nacviky cez víkendy, cez prázdniny, cez sviatky sú tiež bežná vec. Niekedy nie je v miestnostiach nacviku zapnuté kúrenie. Staré nástroje, transport nástrojov, meškanie na skúšky sú tiež bežné problémy, na ktoré sme všetci zvyknutí. Ale toto všetko sa dá vydržať, keď sa na konci počuje umelecký výsledok, ako je tento dnes. V rámci 60. ročia akordeonového orchestra všetkým prítomným hudobníkom prajem zdravie a veľa síl na prípravu nasledujúcich koncertov a vám, divákom, veľa príjemných kultúrno-umeleckých zážitkov na ďalších podujatiach našej školy. Vážení hostia, vážení pedagógovia, dear guests from and friends from Netherlands, vážení prítomní. Človek po celé staročia využíva hudbu a spev ako prostriedok na vyjadrenie svojich pocitov a nálad. Umenie a hudba zvlášť nám ľuďom uľahčuje komunikáciu a pomáha zlepšovať vzájomné porozumenie. Preto výchova a vzdelávanie v tejto oblasti umenia sú v súčasnej dobe veľmi potrebné. Nedávno sme si pripomenuli jubileum vašej školy, ktorá už viac ako 60 rokov ponúka humenským žiakom možnosť nielen spoznávať krásu umenia, ale ju aj spoluvytvárať a podeliť sa so zážitkami, s divákmi či s poslucháčmi. Dnes si pripomíname, že pred 60 rokmi hudobné umenie v našom meste začalo písať svoju významnú kapitolu v podobe založenia akordeónového súboru. Je pre mňa radostným zistením, že dnes si pripomíname spolu s vami neuveriteľných 60 rokov od založenia akordeónového orchestra, ktorý bol, je a verím ešte dlho bude aj trvalou súčasťou základnej umeleckej školy na Mierovej ulici. Viem si predstaviť, ako nadšení pedagógovia hry na akordeón už vtedy pri zakladaní súboru si za svoj cieľ vytýčili, že ich žiaci brilantným spôsobom zvládnu svoj nástroj a budú tak demonstrovať životaschopnosť akordeónu plnú energie a dynamiky v nádhernom svete hudby. Musím sa priznať, že obdivujem hru na akordeón nielen pre jeho veľkolepý zvuk, ale aj pre jeho náročnosť, ktorá si vyžaduje nielen hudobný cit, ale aj obrovskú technickú prípravu a fyzické nasadenie. Som preto úprimne rád, že akordeónový orchester pravidelne svojimi vystúpeniami obohacuje kultúrny život v našom meste a šíri jeho dobré meno na všetky strany svojim účinkovaním. Dovolte mi preto, aby som vyslovil poďakovanie i uznanie všetkým pedagógom, ktorí stáli pri zrode tohto umeleckého telesa, ale aj vám, ktorí vytrvalo kráčate na tejto náročnej a zároveň krásnej ceste akordeónového majstrovstva ďalej. Vážení prítomní, dovolte mi zaželať tomuto akordeónovému hudobnému telesu veľa talentovaných a usilovných žiakov a nadšených, kreatívnych, kvalitných a hudobne zdatných učiteľov. Všetkým vám prajem mnoho tvorivosti, úspechov, inovatívnych nápadov a takisto aj radosti z úspechov a dosiahnutých výsledkov.
Ešte raz veľmi pekne ďakujem aj za dnešný umelecký zážitok, ktorý som tu mal naozaj. Tak ďakujem. Ďakujeme ešte raz všetkým bývalým dirigentom. A ďakujeme v tejto chvíli aj všetkým kolegom, ktorí pri naštudovaní skladieb pomáhali svojou vlastnou účasťou medzi hráčmi v orchestri alebo rovnako prípravou svojich žiakov. Orchestru prajeme ešte veľa ďalších úspechov. Thank you.
Thank you.
nastala taká vzácna chvíľa, že nepustím pani dirigentku z pódia, pretože nastáva malé prekvapenie aj pre ňu. Drahá pani učiteľka, chceme sa vám zo srdca poďakovať, že sme mohli byť súčasťou orchestra Rondo práve pod vašou dirigentskou taktovkou. Ako malým žiakom ste nám dopriali zažiť pocit radosti z úspechu, čo bolo pre nás veľkou motiváciou. Práca pedagóga si vyžaduje zodpovedný prístup a vy ste toho boli príkladom po profesionálnej, ale aj ľudskej stránke. Vždy ste kladli dôraz na disciplínu a 100% pripravenosť, čo sa odzrkadilo na našich spoločných výsledkoch. Veľká vďaka patrí aj pani učiteľke Márii Nemčíkovej, ktorá okrem účinkovania v orchestri spracovávala noty pre jednotlivé hlasy. Akordeónový orchester sa stal súčasťou našich životov, obohatil nás o nové priateľstvá a zážitky, ktoré ostanú v našich srdciach. Nikdy nezabudneme na to, že sme boli členmi tohto kolektívu. Preto od nás príjmite malú pozornosť, ktorú vám venujú súčasní i bývalí žiaci, ale aj tí, ktorí tu dnes s nami neúčinkujú. Pre nás bolo cťou byť vašimi žiakmi. Dámy a milí páni, blížime sa k záveru a čaká nás záverečná skladba. Predtým sa chceme poďakovať našim sponzorom. Humenské firmy a spoločnosti. Mekom. Podbihorlacké pekárne a cukrárne. Hotel Karpatia pani Jana Vozárová. Cukráreň pani Emilia Čerýtová. Licea SRO pani Antónia Lichmanová. Autoservis Autolans SRO pán Juraj Lancoš. IKAS SRO. Ďalej občianske združenie Rusinia pani Ladislav Fedič a pani Milena Lancošová. Pekáreň Probe Kamenica nad Cirochou. Prispeli aj pán Viktor Dubas. Pani Viera Sucha. A pani Zuzana Firdová, bývalá žiačka, ktorá venovala škole akordeón. Ďakujeme našim sponzorom za ich štedrosť. Pripomíname, že sa tešíme na pozvaných hostí v estrádnej sále pri malom občerstvení a ďalších neformálnych rozhovoroch a spomienkach. Na rozlúčku použijem citát kolegyne Márie Nemčíkovej z Biltánu, ktorý vyšiel práve k dnešnej oslave 60. Prajeme akordeónovému orchestru Rondo veľa úspechov do ďalších rokov, dirigentom veľa energie, aby vytrvali a nezdávali sa, lebo je skvelé, ak sa tí bývali s láskou vracajú, je skvelé, ak majú na čo s láskou spomínať. Milí naši hostia, tešíme sa, že sme s vami strávili príjemné chvíle so skvelou hudbou. Vo vašom mene ďakujeme všetkým dnešným účinkujúcim. Milé dámy a páni, lúčime sa s vami v mene dnešného oslávenca akordeónového orchestra Rondo. Pekný večer a dovidenia. Dovidenia. Thank you.
Ďakujem.